tomu euroligovému stretnutiu najbližšiemu, ktoré nás čaká v chorvátskom Gospići, družstvo, ktoré ešte sme nemali s ním tú česť. Veľmi ho nepoznáme, prekvapilo v prvom kole, keď zvíťazilo na horúcej pôde Rivasu Ekopolis. Áno, prekvapilo, je to veľmi cenné víťazstvo pre nich. Tuším, určite aj v tom Tarante, aj keď som ten zápas ešte nemal možnosť vidieť, ale určite aj tam hrali celkom dobre, tá ich prehra nie je vysoká. Je to družstvo, ktoré sa snaží hrať veľmi ofenzívne ladené družstvo, veľa striel majú počas zápasu spoza trojbodového oblúka, čiže na to, také niečo sa musíme pripraviť. Na aký štýl hry musíme byť pripravení, pretože keď sa tak človek pozrie na tú ich súpisku, okrem jednej Američanky a jednej Kanaďanky, všetko väčšinou hráčky toho balkánskeho, najčastejšie chorvátskeho pôvodu. Ako som spomenul, veľmi ofenzívne ladené družstvo, veľa neotáľajú pri prvej možnej príležitosti, sa snažia streľbou atakovať, ohrozovať kôš, veľa striel spoza trojbodového oblúka, čiže na takýto štýl, na takýto rýchly basketbal sa musíme pripraviť. Bude možné použiť taktiku zo zápasu úspešného víťazného stretnutia proti Rivasu Ekopolis? Tak zase tam sú trošičku iné typy hráčok, viac to hrajú hráčky na obvode, takže trošičku to budeme musieť obmeniť.